skill smell, tak to vynikajú. Aký drifting mi tam vyšiel? A ty si tak zatýchaný. Posmát. Ty si mňa zatkúriel. Ty si ho skúre, víš? No. Ale ja som potom, tunak, ja som si dal tieto, vieš, kamene, šutre. Ja som si dal len tieto šutre. Ja viem, o čo som. Cíti to, vykáta. Tunak, ja som si dal full speed, akože ty kamene. Tieto išlo dokonca, tunak. Ja som to preletel. A ja už som išiel dokonca, tak som si sadol, vykašľam na to. To je blúd, však to ideme hlavne. Môžeme? Ty si to pamätáš? Načo? Tak tu iba driftuješ. Počkaj, ja som to odopnul. Počkaj, tu niekde to zabača. Ale nevidíš, áno, tam. Videl si to? Počuj, tak mi ušiel preno. Ideme na inú trať, tie dnes.